Vitajte. Radi by sme vás dnes previedli touto prezentáciou technického školenia na náš Velion Senzor. Dnes sa budeme venovať následovným témam. Začneme všeobecnými informáciami o meraní glikémie v tkanivách a o rozdiele medzi meraním glikémie v tkanivách a v krvi. Potom si prejdeme pripevnenie samotného Velion Senzora a typy pre každodenný život, ako aj výhody nášho Velion Senzora. Takže nestrácajme čas a poďme rovno k prvému bodu. Na rozdiel od glukomera, velion senzor meria aktuálnu hodnotu glikémie v tkanivách. Ako ale také meranie hladiny glukózy v tkanivách vlastne prebieha? Aby sme vám to mohli vysvetliť, musíme sa najprv pozrieť na jednotlivé časti velion senzora. Systém pozostáva z troch častí Prvú časť tvorí základňa velion senzora na meranie hladiny glukózy v tkanivách. Ako je zobrazené na diagrame nižšie, jej súčasťou je aj vlákno senzora, ktoré sa zavádza pod kožu do podkožného tukového tkaniva pomocou dodaného aplikátora. Cez toto vlákno senzor nepretržite meria aktuálnu hodnotu hladiny glukózy v intersticiálnej tekutine každých 5 minút. Druhou časťou velion senzora je vysielač, Vysielač slúži na prenos vašich aktuálnych hodnôt glikémie do vášho smartfónu. Ako náhle je nastavená základňa Velion senzora, vysielač Velion senzora sa na ňu jednoducho pripevní. Tretou a zároveň poslednou časťou je aplikácia Velion IDEX senzor pre čítanie údajov na vašom smartfóne. Ako náhle je Velion senzor nastavený, môžete v reálnom čase sledovať svoje hodnoty glukózy. Keďže velion senzor meria nepretržite, aktuálnu hodnotu hladiny glukózy v tkanivách tak máte neustále k dispozícii. V priebehu 24 hodín vykoná velion senzor celkovo 288 meraní, pretože meria hodnotu glykémie každých 5 minút. V diagrame nižšie vidíme detailnejšie, ako velion senzor funguje. Základňa velion senzora je pripevnená na pokožke, a vlákno senzora je zavedené pod kožou v intersticiálnej tekutine. Tu teraz senzor meria glukózu z intersticiálnej tekutiny. Keďže nejaký čas trvá, kým sa glukóza dostane z ciev do tkaniva, nastáva určité oneskorenie hodnú odmeraní glikémie v krvi a v tkanive, o ktorom si povieme viac v nasledujúcich slajdoch. Rozdiel medzi meraním glukózy v tkanive a meraním v krvi si môžeme predstaviť ako vlak s niekoľkými vozňami. Motor tohto vlaku predstavuje hodnota glukózy v krvi a posledný vozen predstavuje hodnota glukózy v tkanivách. Ak je hladina glukózy stabilná, nebude rozdiel medzi meraním v krvi a v tkanivách až taký markantný. Avšak ako nám znázorňuje obrázok vľavo dole, toto sa zmení, ako náhle sa prudko zmení hladina glukózy, napríklad po jedle, po vpichnutí inzulínu alebo počas cvičenia. Tu je rozdiel medzi hodnotou glukózy v krvi a hodnotou glukózy v tkanivách väčší. Kým hladina glukózy v krvi dosahuje hodnotu 150, hladina glukózy v tkanivách je iba na hodnote 124, pretože chvíľu trvá, kým sa glukóza dostane z ciev do tkaniva. Toto má za následok rozdiel medzi dvoma hodnotami počas rapídneho vzostupu. Spomínané hodnoty sú samozrejme uvádzané len ako príklad. Toto oneskorenie samozrejme nastáva aj pri prúdkom poklese hladiny glukózy, ako je znázornené na obrázku vpravo. Súčasti Balenie Velion senzora obsahuje aplikátor, pomocou ktorého sa senzor pripevní na telo. Taktiež obsahuje náplasť pre lepšie prichytenie senzora. Základňa senzora má životnosť 10 dní a potom sa musí aj s náplasťou vymeniť. V druhom balení sa nachádza vysielač Velion Senzor. Toto balenie obsahuje iba vysielač, ktorý je opakovane použiteľný a má garantovanú životnosť po dobu 4 rokov. 4 jednoduché kroky k vašej prvej hodnote glukózy. Poprvé. Umiestnite základňu senzora. Po druhé, pripevnite vysielač. Po tretie, spárujte vysielač s aplikáciou Velion iDex Sensor App. Po štvrté, prečítajte si hodnoty glukózy. Teraz si o týchto krokoch povieme viac a začneme krokom číslo 1. Upevnením základne Velion senzora. Vyberte si vhodné miesto pre váš Velion senzor ako môžeme vidieť na diagramoch. Vhodnými miestami sú brucho alebo nadlaktie. Ideálne je miesto s dostatkom podkožného tukového tkaniva. Je dôležité poznamenať, aby ste sa vyhýbali miestam s jazvami, striami, miestam so zmenou na pokožke a takisto aj miestam vpichovania inzulínu. Ak nosíte infúzny set na aplikáciu inzulínu, Velion senzor musí byť umiestnený najmenej 7,5 cm od infúzneho setu. Krok číslo 2. Vyčistite miesto tampónom namočeným v alkohole a nechajte miesto úplne vyschnúť. Krok číslo 3. Aplikátor otočte v protismere hodinových ručičiek a vyberte z balenia. Keď aplikátor otočíte, uvidíte základňu senzora a jej orientáciu. Je dobré na to pamätať pri aplikácii senzora. Pre pohodlné nosenie a dobrú príľnavosť noste senzor tak, ako je zobrazené na obrázkoch. Ak sa rozhodujete pripevniť si senzor na brucho, najlepšie je umiestniť ho paralelne k pásu. Ak si ho pripevníte na nadlaktie, umiestnite senzor tak, aby základňa smerovala k lakťu. Tip pre nosenie na bruchu Pripevnite si základňu senzora v polohe 7. Takto si ju automaticky umiestnite tak, aby ste sa cítili pohodlne počas sedenia. Pre optimálny komfort by základňa nemala byť pripevnená na zhybe brucha alebo priamo pri pupku. Krok číslo 4. Aplikátor pevne pritlačte k telu, až na doraz. Následne stlačte tlačidlo uvoľnenia, aby došlo k upevneniu základne. Tlačidlo uvoľnenia môže byť aktivované, iba ak aplikátor dostatočne silno pritlačíte. Spoznáte to tak, že sa úplne stiahne modrý krúžok na aplikátore. Poznámka. Držte aplikátor v tejto polohe 3 sekundy po spustení pre lepšiu prilnavosť lepiacej vrstvy. Prstami následne uhľadte okraje lepiacej vrstvy. Krok číslo 5. Teraz vezmite vysielač a upevnite ho do držiaka senzora. Dávajte pozor na kontakty základne senzora a vysielača, Najprv vložte časť vysielača bez kontaktov a potom zatlačte vysielač pevne do základne tak, ako je zobrazené na diagrame nižšie. Zvuk kliknutia značí, že je držiak úplne pripevnený. Ako posledný krok prelepte senzor náplasťou, aby lepšie držal na mieste. Po nalepení náplaste je vhodné počkať aspoň 20 minút, než začnete cvičiť alebo plávať. Po úspešnom nastavení Velion senzora sa dostávame k stiahnutiu a nastaveniu aplikácie Velion IDEX Sensor App, aby sme si mohli prezerať údaje o glukóze. Najprv si teda stiahneme aplikáciu Velion IDEX Sensor App z Google Play Store alebo Apple App Store. Uistite sa prosím, že stiahujete verziu MMOL Lomítko L, potom otvorte aplikáciu a kliknite na Registrovať pre vytvorenie konta. Najprv vás aplikácia požiada o vyplnenie e-mailovej adresy, ktorú zadáte do príslušného poľa. Potom kliknite na Odoslať. Následne obdržíte e-mail s overovacím kódom, ktorý zadáte nižšie. Nakoniec zadajte heslo a odsúhlaste podmienky používania a zásady ochrany osobných údajov kliknutím na symbol krúžka. Po vyplnení všetkých údajov kliknite na Pokračovať pre dokončenie registrácie. Po úspešnej registrácii budete požiadaní o udelenie súhlasu a vysvetlenia o aplikácii. Kliknite na zelené tlačidlo Pokračovať pre pokračovanie na nasledujúcu stranu. Teraz, keď máme senzor nastavený a úspešne sme si vytvorili konto v aplikácii, musíme už len pripojiť vysielač k aplikácii. Budeme na to potrebovať výrobné číslo vysielača. Môžeme to spraviť manuálne alebo skenom QR kódu. V prípade manuálneho zadávania čísla majte prosím na pamäti, že vo výrobnom čísle sa nachádza číslo 0 a nie veľké písmeno O. Výrobné číslo nájdete vzadu na krabici od vysielača alebo priamo na vysielači pri symbole SN. Teraz už máte všetko nastavené. Nasleduje fáza zahrievania po dobu jednej hodiny, po uplynutí ktorej sa vám zobrazí vaša prvá hodnota glukózy. Pre úspešný prenos údajov by vzdialenosť medzi senzorom a vašim mobilným telefónom nemala byť väčšia ako 2 metre. Nemusíte sa však obávať, ak je vzdialenosť väčšia. Údaje zostanú uložené vo vysielači a následne sa prenesú do aplikácie. Po nahrievaní by vaša obrazovka mala vyzerať asi takto. Momentálne sa nachádzate na úvodnej obrazovke. Nájdete tu najdôležitejšie analýzy a všetky položky menu aplikácie. Číslo vľavo hore je vaša aktuálna hodnota glukózy skombinovaná so šípkou trendov, ktorá vám zobrazuje vývoj vašej hodnoty glukózy. Keďže aplikácia Velion IDEX Sensor App má mnoho funkcií, radi by sme vám ju bližšie predstavili v následujúcich slajdoch. Aby ste boli schopní včas reagovať na kritické hodnoty glukózy, máte možnosť nastaviť si rôzne druhy upozornení. Na úvodnej obrazovke kliknite v pravom hornom rohu na tlačidlo Nastavenie upozornení pre otvorenie osobných nastavení. Otvorí sa menu zobrazené vpravo. Tu môžete vidieť rôzne druhy upozornení a limity pre príliš vysoké alebo nízke hodnoty glukózy. V tejto položke menu nájdete taktiež frekvenciu opakovania upozornení. Na základe nastavených limitov pre výstrahu nízkej glukózy a výstrahu vysokej glukózy sa na úvodnej obrazovke zobrazí cieľové rozmedzie vyznačené zelenou. Šípka trendov, ktorú vidíte na úvodnej obrazovke pri vašej aktuálnej hodnote glukózy, zobrazuje aktuálny vývoj vašej glukózy. Prúdko stúpa rovná sa vzostup o viac než 0,17 mmol na liter za minútu. Stúpa Rovná sa v zostup medzi 0,1 a 0,17 milimol na liter za minútu. Pomaly stúpa. Rovná sa v zostup medzi 0,05 a 0,1 milimol na liter za minútu. Stabilná. Pomaly klesá. Rovná sa pokles medzi 0,05 a 0,1 milimol na liter za minútu. Klesá rovná sa pokles medzi 0,1 a 0,17 mmol na liter za minútu. Prudko klesá pokles o viac než 0,17 mmol na liter za minútu. Ako náhle otvoríte aplikáciu, môžete hneď vidieť, či sa aktuálna hodnota vašej glukózy nachádza vo vami definovanom cieľovom rozmedzí. Hodnota glukózy totiž ovplyvňuje farbu pozadia úvodnej obrazovky. Červené pozadie znamená nízku hodnotu glukózy, zelené pozadie znamená, že hodnota spadá do cieľového rozmedzia a oranžové pozadie znamená, že je hodnota glukózy príliš vysoká. Ak používate aplikáciu v tmavom režime, zmení sa iba farba krúžku a šípiek trendov. Máte tiež možnosť nastaviť si tzv. označenie jedla pre doplnenie histórie vašej glukózy. Nájdete ho vpravo v lište menu. Príslušné označenia sa zobrazia v glukózovej krivke na úvodnej obrazovke vo forme ikon. V glukózovej krivke si tak môžete uchovávať rôzne informácie, ako napríklad uvoľňovanie inzulínu. Do aplikácie si samozrejme môžete zadať aj hodnoty meraní glukomerom a v prípade potreby tak kalibrovať senzor. V prípade, ak tak chcete urobiť, kliknite na symbol kvapky so skratkou BZ v lište menu. Objaví sa vám možnosť zadania a uloženia nameranej hodnoty alebo kalibrovať túto hodnotu. Ak kliknete na uložiť nižšie, táto hodnota sa uloží vo vašej histórii glukózy na úvodnej obrazovke. Ak namiesto toho kliknete na Kalibrovať, vaše zariadenie sa nakalibruje zadanou hodnotou glukózy v krvi. Pri kalibrácii musíte dodržiavať následovné inštrukcie. Kalibrácia je možná až 6 hodín po pripevnení senzora. Kalibrujte iba, ak je hladina glykémie stabilná, podľa možností nalačno. Neodporúča sa kalibrovať po jedle, po cvičení alebo po podaní inzulínu. V položkách menu História a trendy nájdete podrobnejšie reporty vašich zozbieraných údajov. V Histórii nájdete všetky svoje záznamy a aktivované upozornenia. V trendoch nájdete okrem iného odhadovanú hodnotu HBA1C a koľko z vašich hodnôt sa nachádzalo v cieľovom rozmedzí. Máte tiež možnosť vytvorenia reportu kontinuálneho monitorovania glukózy, CGM, aby ste mohli so svojou históriou glukózy v prípade potreby oboznámiť lekára alebo iných. Tento report obsahuje údaje a analýzy všetkých vašich nameraných hodnôt za vybrané obdobie. Môžete si vybrať obdobie medzi 5 až 14 dňami kliknutím na symbol schránky v položke menu Trendy v právo hore. Report potom môžete zaslať priamo lekárovi alebo ambulancii e-mailom. Predpokladom pre report CGM je, že aplikácia už obsahuje údaje za aspoň 5 po sebe idúcich dní. Svoje hodnoty a upozornenia môžete taktiež zdieľať s rodinnými príslušníkmi, aby vedeli zareagovať v reálnom čase. Urobiť tak môžete kliknutím na nastavenia na domovskej obrazovke a následne kliknutím na sledovať, zdieľať. Potom kliknite na Zdieľať s novým používateľom a zadajte e-mailovú adresu, s ktorou chcete zdieľať svoje údaje. Poznámka. Táto e-mailová adresa musí byť so svojím vlastným užívateľským kontom registrovaná v aplikácii Velion IDEX Sensor App. Po potvrdení bude môcť pridaný používateľ vidieť vaše údaje na svojej domovskej obrazovke. Doba použiteľnosti senzora je 10 dní, takže po 10 dňoch je potrebné ho vymeniť. To, že základne vypršala doba použiteľnosti, zistíte aj tak, že sa vám na úvodnej obrazovke zobrazí Senzor je expirovaný. V takomto prípade opatrne odlepte náplast zo základne senzora od pokožky, až kým nebude senzor úplne odstránený. Pre oddelenie vysielača od základne stlačte dve uzamykacie tlačidlá po stranách základne senzora a vytiahnite vysielač. Základňu senzora môžete teraz odstrániť, no bez vysielača. Ten si starostlivo uschovajte, pretože ho budete znova používať. Po upevnení novej základne senzora jednoducho pripevnite vysielač na novú základňu. Keďže je nosenie velion senzora tak pohodlné, že často aj zabudnete, že ho vôbec máte, buďte zvlášť opatrní pri utieraní sa po sprchovaní, pri prezliekaní a tak ďalej. Uistite sa tiež prosím, že príliš dlho neležíte na tej strane, kde máte upevnený senzor. Môže to totiž viesť k nepresným hodnotám, keďže dôjde k premiesneniu intersticiálnej tekutiny. Keďže Velion senzor spĺňa štandard IP27, môžete sa s ním sprchovať či plávať, pretože je vodotesný. Neodporúčajú sa však dlhé horúce kúpele, či zostať vo vode viac než 30 minút. Rovnako by sa priamo na senzor nemali dostať sprchové gély či krémy, aby nedošlo k uvoľneniu náplaste. Velion senzor by tiež nemal byť vystavený magnetickému poľu. Preto, ak plánujete vyšetrenie MRI, dajte si prosím dole základňu senzora aj vysielač ešte pred vyšetrením. Vysielač si však uchovajte na bezpečnom mieste. Bude opakovane použitý. Pripevnenie základne senzora je vďaka aplikátoru bezbolestné a deje sa iba raz za 10 dní. Zahrievanie senzora trvá iba jednu hodinu. Následne sa každých 5 minút prenášajú namerané hodnoty do aplikácie bez potreby skenovania. Ďalšou výhodou je fakt, že senzor je vopred kalibrovaný. Je však možné ho napriek tomu kalibrovať, avšak nie je to nevyhnutné. Vďaka jeho malému a plochému dizajnu je možné velion senzor nosiť naozaj diskrétne. Nemusíte sa obávať ani pri sprchovaní či plávaní. Pretože VELION senzor spĺňa normu IP27 a je vodotesný. Týmto sa s vami lúčime a ďakujeme za pozornosť. Ďalšie informácie, ako aj odpovede na najčastejšie otázky, nájdete na našej stránke www.velion.sk. Náš slovenský zákaznícky servis vám rád zodpovie na vaše otázky. Posielajte ich mailom na office.medtrust.sk alebo telefonicky na 0910 46 30 65. Sme tu pre vás pondelok až piatok od 8.00 do 16.30. Sme tu pre vás.